My vás tady zdravíme ze studia Nova Sport, jsem tady se Števem a já bych se chtěla zeptat, když jste takhle skvělý komentátor, jaký je to rozdíl, když to komentujete takhle přímo ve studiu a když jste přímo na tom závodě? Hneď takáto zákerná otázočka na úvod. To ti pekne ďakujem. A je to strašne vtipné, pretože ten rozdiel je minimálny. Pretože aj originál, keď sme na okruhu, tak komentujeme z monitorov, ktoré sú často oveľa menšie ako táto nádherná veľká obrazovka. A tu máme za chrbtom vás, fanúšikov. A to nám dodáva takú extra motiváciu v tom celom a takú tú emóciu, také väčšie precítenie. Keď sme na okruhu, tak tam pozbierame podvedome informácie, vykúkneme z okna, vidíme na boxy, je to o 5 sekúnd rýchlejšie, ako vidíme to, čo je v prenose. Takže to sú také drobné vychytávky, ale nám to je vlastne úplne jedno. My milujeme F1 taká, aká je. Nech ju komentujeme aj zo záchoda. A je po tolika letech ještě nějaký formulový zážitek, který jako byste si chtěl připsat takhle? Čo ja viem, akože snívanie je povolené, ve jednotke je možné všetko, ale no, vieš, ako hovoria futbalisti a hokejisti, ideme od zápasu k zápasu a dôležité, a povedal to Fernando Alonso, dôležité je užiť si ten okamih. To znamená, že jasné, aj s Ice Kingom máme ďalšie veľké plány, ale kto by mi povedal, že 18 vypredaných túr sa nám podarí. A Günther Steiner, Mika Häkkinen nám kýva z Las Vegas, tak hovorím si, že OK, tak toto sa mi asi nesnívalo úplne. Takže snívanie je povolené a platí to úplne pre všetkých. Takže klobúk dole pred vašou robotou a som veľmi, veľmi rád, že dievčatá takto proste žijú F1, už len šiltovky, keď vaše vidím, takže fantázia, len v tom pokračujte. Moc děkujem. A je třeba něco, co byste chtěl vzkázat našim fanouškům, nebo i třeba nám něco doporučit jako začínajícímu podcastu? Buďte sami sebou, žite svojou vášňou, disciplína, konzistencia je kľúč a to ťažké, že? Hrozne. No a zladiť ten termín a nahrať to video, aby tam bolo, malo hlavu a petu. Hej, teraz akurát sme s Pepom hovorili, že bude nás čakať o chvíľu 500 epizóda. Že 500 epizóda. A to sme začínali nahrávať fakt, že smetný kôš bol ako statív, naopak otočený a na telefón, takže niekedy možno netreba riešiť to všetko okolo, dôležitá je tá passion, taká tá nejaká pridaná hodnota a hlavne žiť s tým športom, proste Formula 1 je láska, no. A tímto se loučíme ze studia. Přidejte se k naší komunitě a sledujte nás na Instagramu, Facebooku a TikToku jako @Holky na gridu, kde najdete další informace ze světa Formule 1 a pohled do zákulisí našeho podcastu.